Ustúpte. Rabi, prosím ťa, moja dcerka mi umiera. Poď, stiahni na ňu ruky, aby mi ozdravela a žila. Neboj sa, len ver. Ak sa dotkne iba jeho odevu, ozdravuje. Kto sa ma to dotkol? Veď, Rabi, vidíš, že sa tu na teba tlačí zástup. Na čo sa pýtaš, kto sa ma dotkol? Poď. To som bola ja. Už 12 rokov trpím na krvotok a minula som všetky svoje úspory na lekárov a nič nepomohlo. Dcera, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji. Zomrela, Pierova dcera zomrela. To je hrozné, taká mladá plačíte a narieka. Dievča, len spí. Dievča, hovorím ti, vstaň. Otec, Dcerka moja,